Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Čakali sme tak, ako aj mnohí novinári dnes, že Andrej Danko zverejní konečne rozpis po 4 týždňoch, z čoho sa skladali jednotlivé položky večere pre vraj 270 ľudí za 72 tisíc eur. Ďalší deň uplynul a evidentne je to márne. Čiže tým sa iba potvrdzujú naše slová, že dnes si kancelária Andreja Danka dodatočne vymýšľa položky, len aby vyargumentovali, ako je možné, že zaplatili za večeru z našich spoločných peňazí 269 eur na jednu osobu. Aby ste mali predstavu, ako tá večera vyzerala, tu je fotografia z tej večere. Pri každom jednom stole sedelo 6 ľudí. Ak by tam malo byť 270 ľudí, takých stolov by tam muselo byť 45. Takisto by sme chceli poprosiť Andreja Danka, nech dá fotodokumentáciu, z ktorej bude jednoznačne vyplývať, že tam bolo 270 ľudí. Či náhodou aj v tomto čísle si nepridal niečo, aby tie čísla nevyzerali až tak hrôzostrašne. Pri jednom stole 6 ľudí, 45 stolov. Jednoduchá matematika. 6×45. A vzhľadom na to, že aj pri takomto obvinení jeho kancelária nie je schopná vytiahnuť objednávku, ktorú by logicky, ak by teda naozaj narábali s našimi spoločnými peniazmi zodpovedne, mali mať automaticky v šanone alebo v šuflíku odloženú, a že uplynulo 24 hodín, viac ako 24, skoro 2 dní, odkedy to zverejnil prvú informáciu, nový čas, a stále nie sú schopní predložiť presný rozpis, na čo tieto naše spoločné peniaze minuli, jednoznačne vyjadrujem podozrenie, že všetky informácie si teraz dodatočne vymýšľajú a snažia sa napasovať tak, aby im to ako tak sedelo. To samotné menu treba naozaj zdôrazniť, že bolo veľmi jednoduché. Nebudem hovoriť o tom alkohole, lebo to bola hruškovica a víno. Čiže poviem iba, a bola to bežná hruškovica, keď sme si zisťovali aj konkrétneho výrobcu. Čiže nič predražené. Cvikla, kačací vývar, pstruh a jelení steak. Jeden koláčik na konci. Naozaj obyčajné menu obyčajnej svadby. Veľmi obyčajne, aby som povedal, že možno na svadbe to vyzerá honosnejšie, veľmi obyčajne prestreté. A Andrej Danko hovorí, že to boli vlastne všetko peniaze tam na zabezpečenie aj toho príboru a prestierania, stoličiek, obsluhy. Nevyzerá, že by tu pri každom človeku stál nejaký čašník. Povedal, že 100 ľudí tam obsluhovalo týchto ľudí. Z tých fotografií to vôbec nevyplýva. Opakovane preto vyzývame Andreja Danka, aby zverejnil, koľko reálnych ľudí tam bolo. Najlepšie, aby zverejnil presný rozpis ľudí, ktorí na tej večeri boli. Nech zverejní fotodokumentáciu, z ktorej bude vyplývať, že tam bolo naozaj ním prezentovaných 270 ľudí. A nech konečne zverejní po 4 týždňoch dopytovania presný rozpis, na čo tieto položky, alebo z akých položiek sa tá večera skladala, a obhájil 269 eur na osobu. 269 eur je suma, ktorú si práve tí chudobní robotníci, ktorí robia za minimálnu mzdu, plus minus donesú domov, čo im zostane po mesiaci práce. Andrej Danko z našich spoločných peňazí nie pre vrcholových štátnikov, ale pre delegácie, ktorých pri takom množstve ľudí museli byť naozaj ľudia kvality v úvodzovkách, slečny Troškovej z úradu vlády, si dovolí minúť naše spoločné peniaze takto nehorázne. Práve preto, aby sme tomu zabránili, a je to tak aj tak trošku zhoda náhod, že akurát na dnešný deň to vyšlo, predkladáme dnes a predložili sme dnes a o 5. sa bude hlasovať do pléna parlamentu zákon o hmotnej zodpovednosti politikov. Aby sa vyfarbili a aby sa aj Andrej Danko vyfarbil, či to naozaj myslí s našimi spoločnými peniazmi vážne. Inak povedané, ak by sme mu pri tejto večeri dokázali, že tá večera nebola hodná 72 tisíc, ale možno tak maximálne 12 tisíc, že či tých 60 tisíc eur zaplatí zo svojho vlastného. Lebo to by bolo fér. A teraz nejde o to, že či iný ukazuje prstom, ako sme si včera všimli, že ukazuje na Fica, že Fico tam si organizoval svoje večere a to boli, jeho večere boli za porovnateľnú sumu. OK, uzavrime tento prípad. Uzavrime, za koľko zorganizoval večeru a z akých položiek sa skladala večera, ktorú organizoval Andrej Danko. A keď Andrej Danko zbabelo ako malý chlapec na pieskovisku ukazuje na Roberta Fica, že on takisto organizoval večere za porovnateľné sumy, tak potom sa budeme pýtať Roberta Fica na jeho večere, ktoré organizoval za naše peniaze, a vraj to teda bolo dokopy ešte za viacej peniazy.
Ale najprv teda si doriežme tento jeden prípad. Ale práve preto, aby nám takto z Babelu sa nevyhovárali politici, a vtedy, keď dokážeme zistiť, aká je reálna hodnota toho, čo tí ľudia tam naozaj skonzumovali, alebo tej večere, tak potrebujeme mať zákon, keď povieme, že 60 tisíc Andrej Danko de facto ukradol z našeho spoločného, ktorý tých 60 tisíc eur od neho dostane. A to sa hovorí hmotná zodpovednosť. Jednoducho, keď si neustráži naše spoločné peniaze a dohodí ich niekde kamarátovi, nám všetkým ukradne 60 tisíc eur, musí niesť hmotnú zodpovednosť, to znamená vrátiť zo svojho vlastného. A vôbec nám ho nemusí byť ľúto. Andrej Danko je synáčik mečiarovského privatizera, ktorý za babku sprivatizoval lesostav Revúca a 52 miliónov korún následne nasledujúce 3 roky vytuneloval spoločne so svojím otcom z tejto firmy. Rozpredal majetok a nechal dlhy štátu, zdravotke, sociálke a najhoršie je, že aj zamestnancom, ktorí v tejto firme robili. Čiže našich spoločných peňazí sa Andrej Danko nakrmil už dosť, má ich na svojich účtoch a tvári sa ako čestný podnikateľ. Je čas, aby začal splácať účty. Poprosím Veroniku, aby predstavila ten zákon o hmotnej núdzi, hmotnej zodpovednosti politikov. Ďakujem veľmi pekne. Ako spomenul kolega Igor Matovič, tak na túto schôdzu sme predkladali zákon o hmotnej zodpovednosti politikov. A to, aby politici a verejní činitelia niesli zodpovednosť za to, ako hospodária s našimi peniazmi, si želajú aj ľudia. Ešte strana Sieť organizovala veľkú petíciu za hmotnú zodpovednosť politikov, ktorú vtedy podpísalo viac ako 100 tisíc ľudí. Myslíme si, že ak štát hospodári s našimi peniazmi, tak by sa mal správať ako zodpovedný hospodár. A ak správi zlé rozhodnutia, tak by za to mali byť zodpovední ľudia potrestaní a mali by za to niesť zodpovednosť. V zákone zavádzame viacero vecí. Jednou z nich je napríklad definícia verejného činiteľa. Takisto zavádzame nový pojem, ako je napríklad vedomá nedbanlivosť, pretože doteraz sa teda posudzovala hmotná zodpovednosť len na základe úmyselného konania, ktoré, ako viete, je veľmi ťažké dokázať a tento zákon v podstate bol úplne nefunkčný. Čiže zavádzame pojem vedomej nedbanlivosti. Je to pojem, ktorý je bežne používaný aj v oblasti trestného práva, kedy verejný funkcionár, ak vie, že svojim konaním môže spôsobiť škodu štátu alebo územnej samospráve, ale spolieha sa bez primeraných dôvodov na to, že škodu nespôsobí, mal by byť potrestaný a mal by niesť zodpovednosť. Takisto zavádzame tzv. Finálny právny úkon, to znamená, lebo v praxi to vyzeralo tak, že verejní funkcionári sa dohadovali, kto je za škodu zodpovedný. Jeden hovoril, to ja nie, to ten druhý, ten zase hovoril, ale nie, však to bol iný štátny orgán. Zavádzame, že za škodu zodpovedá ten verejný funkcionár, ktorý vykonal právny úkon, na základe ktorého sa nakladanie s verejnými prostriedkami alebo majetkom štátu alebo územnej samosprávy stáva platným, čiže tzv. Finálny právny úkon. A ak sme túto schôdzu schválili schránkový zákon a hovorili sme, že odtíname jedno chápadlo korupčnej chobotnice, tak hmotná zodpovednosť je určite tým druhým chápadlom. A preto vyzývame pani ministerku Žitňanskú, aby po schránkovom zákone riešila aj túto oblasť, tak, aby sa už nestávalo, že veľké kauzy ostávajú nepotrestané a za veľké kauzy a mrhanie našich spoločných peňazí nikto v tomto štáte neniesol a neniesie zodpovednosť. Ďakujem. Tak môžem, možno pani Remišová, nadviažem na vás. Ak hovoríte, že zodpovedný by bol ten, ktorý vykonal ten právny úkon. V tomto konkrétnom prípade by sa to dotýkalo priamo Andreja Danka, alebo šéfa kancelárie, alebo koho? Tak keďže ani my sme nevideli tie relevantné dokumenty, je tam iba objednávka, tak vám neviem so 100% istotou povedať, kto by bol zodpovedný za finálny právny úkon. Je možné, že áno, bol by to Andrej Danko a mal by za to niesť náležitú zodpovednosť za rozhodnutie, ktoré urobil.
Mňa by zaujímalo, či ste si nejakým spôsobom iným ako podľa, neviem, jednej či viacerých fotografií overili, koľko ľudí bolo prítomných na tej večeri, lebo ak sa nemýlim, tak tam sa uvádza údaj 270. A či ste si robili nejaké porovnanie, či sa dá vôbec urobiť nejaké také bežné porovnanie nákladov, ceny za takúto večeru, pokiaľ ide o vysokopostavených politikov, či ste si robili porovnania, neviem, pri návšteve prezidentov a tak ďalej, či je niečo obdobné. Ďakujem. Čo sa týka toho počtu, my nejak nespochybňujeme tých 270 ľudí. Môže to byť reálne, ak by sa tam naozaj zúčastnili všetci, čo v tých delegáciách boli. Lenže podľa zverejnených fotografií to nevyzerá, ale akože rátame aj s tým množstvom, že by tých 270 ľudí bolo. Napriek tomu, vtedy to vychádza 269 eur aj pár drobných na jednu osobu. Takže stále to obrovská suma, aj kebyže Andrej Danko obhájí 270. Lenže Andrej Danko je schopný na jednej tlačovke, všetko sme to videli, že najprv povie, že tam bolo 270 ľudí, potom povie, že 300 ľudí. Potom povie, že záclony 12 tisíc, potom 15 tisíc. Takže pri ňom treba pozerať alebo byť veľmi opatrný. Takže chceme, je to normálna vec, je, určite existuje zoznam presne ľudí, ktorí tam boli pozvaní, takže nech ho zverejní, a presný zoznam položiek, ktoré sa z toho platili. Lebo keď Andrej Danko teraz tu snaží povedať, že vystupovali tam, tam bol nejaký kultúrny program, nie, oni majú samostatné položky za kultúrny program, dokopy 6600 eur bez DPH. Takže asi zrejme, keď toto bola večera, to bola večera a nie kultúrny program. Ale 4 týždne si vymýšľať dodatočne a odsúvať novinárov, že ešte to nemáme, ešte to nemáme, ešte to nemáme. Ako je to možné? Však to je všetko za nami. Všetko je zjedené. Prasa zjedené a dodnes nemajú položky vlastne, že čo jedli. Jednoducho niekto si tu dodatočne vymýšľa položky a chce nám nejako zalepiť oči. A porovnávať si, že koľko by to mohlo stáť, naozaj najlepšie porovnanie, keď ste to aj, keď som vám ukázal tú fotografiu. To je plus minus svadobná hostina, taká chudobnejšia svadobná hostina vizuálne. To nie je žiadne nejaké špeciálne, nejaké stolovanie bohaté. Na svadbe býva bohatšie. Takže toto nie je niečo, čo by malo stať výrazne viac ako svadba. A svadba trvá trošku viac. Bežná svadba, 30-40 eur na osobu. Kompletné celé menu so všetkým, s obsluhou, s príborov, a naozaj vám tam nedajú to živé prasa, čo vám beha niekde po záhrade. Dobrý deň, Matúš Baňovič, RTVS. Ja len, či tomu správne rozumiem, vy ste hovorili, že o tomto zákone sa bude hlasovať o 5. To si myslím, dobre som počul. Prepačte, pomýlil som sa v tejto veci. Žil som v druhej už tlačovke, ktorú máme mať ešte, ale o tomto zákone už sa hlasovalo. Dobre. Hlasovali sme o 11. a bohužiaľ pri hmotnej zodpovednosti nebol schválený. Myslím, že 41 hlasov bolo iba za. Veľmi trápne. Áno, vidím. To ďakujem. No a ešte k tomu by som jednu vec povedal, že Andrej Danko včera nám tvrdil, že on obracia každé jedno euro ako vlastné, aj keď je štátne, a on všetko je v poriadku, ale dnes Andrej Danko hlasoval proti zákonu o hmotnej zodpovednosti. A ak by to myslel úprimne s našimi spoločnými peniazmi, by povedal svojmu klubu, počúvajte, mám prúser, včera som spravil, mám problém s predraženou večerou, musíme ukázať, že naozaj nechceme kradnúť ako Slota. Hlasujme za. Všetci hlasovali proti. A ešte, ak môžem povedať, ja by som očakávala teda, že aj všetci poslanci za bývalú stranu Sieť budú hlasovať za zákon o hmotnej zodpovednosti, pretože to bol ich, bola to ich vlajková loď. Mali sme to aj my v zmluve so Slovenskom. Bolo to jedno z hlavných opatrení v boji proti korupcii, hmotná zodpovednosť politikov, a zaviazali sme sa ľuďom, že všetky body, ktoré máme v zmluve so Slovenskom, aj vo svojom volebnom programe budeme postupne naplňať. Takže to aj robíme a postupne budeme predkladať do parlamentu všetky návrhy na zníženie korupcie na Slovensku. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.